Dobrý den. Až mi rýd zlepilo, tak ste ma oné vydesili. Promiňte, môžu sa niečo zeptat? No, ale rýchlo, bo už hen tam baran mi na ovečku vyskakuje. Bačo, chci sa zeptat, nevadí vám, že vám zatéká do chalupy? Nevadí, to iba keď prší. A bačo, co myslíte, bude pršet? Ťažko povedať, to závisí od počasia. Dobrý deň, bača. Vítajte a nič nepýtajte. Divákov televízie Przniteľ by ste zaujímal váš recept na dlhovekosť, ako je možné, že tu v horách sa dožívate tak vysokého veku? Ráno sa zobudím a hneď na lačno vypijem pol deci borovičky a... Zastavím vás, to by bola propagácia alkoholizmu. Povedzme, že miesto pol deci poviete, že čítate knižku. No, tak ráno sa zobudím, prečítam si jednu knižku, potom ďalšiu a... Ešte tuším jednu prečítam. A potom? Čo ďalej? Potom idem hen tam za honelníkom Jožom a spolu čítame. A čo robíte popoludní? Po obede? Po obede ideme s honelníkom Jožom do knižnice a tam čítame. Pozerám, že veľmi veľa čítate. Ako je to u vás večer? Večer, keď nám zavrú knižnicu, ideme k honelníkovi Jožovi domov, lebo on tam má aj tlačiareň. Bača, kde si? Hej, aby ťa ovčiek jahne dostali, ale si ma vyľakal. Prepač, to som nechcel. Čo tu tak obsmrdáš, jak starý vlk? Nejde mi do hlavy, ako je možné, že máš syna. A čo ti, mozog zdrevenil, nevieš, jak sa deti robia? Viem, ja len, že som ťa nikdy nevidel so žiadnou ženou. Pozri, Miško. Taký je svet. Niekedy vylezie z húštiny medveď, niekedy si myslíš, že si prdneš a sa posereš, a niekedy ušúľaš decko. Inak zlatý je ten tvoj syn. No mladý, ako sa voláš? Benjamin! Dobrý deň, boha tvojho, ale som sa zľakol. Prepáčte. Ty diabol ťa ženie až sem hore na lazi. Našich divákov televízie Przniteľ by zaujímalo, či ste sa prihlásili do ovčej lotérie. Hej, všetky ovce sú prihlásené. Takže ste zapojení? Hovno zapojení. Však na lazoch nie to internetu. A aký je váš názor na ovčiu lotériu? Ondiem, že barani sú diskriminovaní a nemôžu súťažiť, lebo majú gule. Už ste niečo aj vyhrali? Prd barani. Zavolali mi dajaký pojašení moderátori a tak začali na mňa rúkať, že som pustil do gati a telefon do žintice. Ale súťažite ďalej. Počuj, červený mužíček. Bez mobilu a bez internetu sa môžem na celú ovčiu lotériu zvysoka vyondiať. Pre televíziu Przniteľ Dalibor Škúľavý. Dobrý deň, bača. Ups, boha tvojho, ale som sa zľakol. Prepáčte. A ký čert ťa ženie až sem hore na lazi? Divákov televízie Przniteľ by zaujímalo, či tu žijete len sám. Hej, iba ja a moje ovečky. A viete o tom, že každý rok nám páni nadeľujú nový vírus? Nič neviem, nemám ani elektrínu, ani televízor, iba moje ovečky. Bača, a čo sex? Veď vravím, som tu iba sám a moje ovečky. A poznáte aj bezpečný sex? Hej, tie čo kopu, mám označkované. Pre televíziu Przniteľ Dalibor Škúľavý.